Na jeličke bude kohútik. Ona, holubička. Ďateľ. Starý grím. Podľa mňa je taký kýťa. To zajebal. Toto by bol najlepšie. On je ten, Drož, jateľ, alebo jak sa volá. Jateľ, no to no. Ten tam pičuje a na samom vrchu ranete. Asi tu je švehla. To švehla tam na strome. Ujoža. A však švehla tam fúky kiríka hore. A to má sa svojho kohúta. Sa slíza z piču do piči, hneď mi ten o štyroch pičuje. Či má trošku, alebo či je otíc, to neviem. Hneď sa spičuje do piči, kikiriki. Zas do piči tam u vás, na budíne. A ja nepotrebujem aj budík. 4:30, no to môže jebať. Zeberiem sa, idem popolivať záhradu. Krista, keď ma volá ku flite, aj minulé som chytil oné, šlajder, keď mal šlajder hodne. Chytil oné, a minulé skoro sa onému Jošovi okno odjebal. Naše jednej ti, a ty tu budeš počúvať. A on nejdeš do piči otáčať, jednej ti, jeba zatočilo, ako on jebol, skoro polole vetvičky palilo. A ty slípky čo, už nerozrebávajú tie krumple? Čo? Ty slípky už Už nerozrebávajú? všetko je, Už sú dole? už takéto krumple. Aj. Ujo, očujete? A povedzte nám o tom futbale, čo ste boli. Kedy na tom futbale. V Barcelone. Voláde v Bratislave, či ide? Ste boli mladí, ste nám to nedopovedali. Oskar, musím sa vyšať. Máte sa jeden, idete zebrať, hen, volajem. Možno ja sa dochtím do piču, ja sa dochtím. Musím sa dochtím. No, nemusím sa dochtím. Kde som to bol? Voláde v Bratislave, či ide? Ešte keď ste boli mladí. Ste prešli, ani ste nezaplatili. No čo ja, kde budem platiť? Ja nebudem ani kapčík platiť. Kde to boli? To Slovensko, Kerov, Taliansko. No, neviem. Akurát takto som ho chťal. A takéto perky stáli prvé mňa. I skoro sa utopili. Fuj! Ináč vidia vás na kamere, Ujo. A nie. Dáme to policajtov. Televízny novinár. No, nie? Vandalizmu. A to sa mi ľúbi, že chalani, že ste na Bull Street. No však toto. Ty sme na obec. Už sem nikdy nedojdem. Vôbec, ale toto. Už ja som ostal, oni Jošo z Jesenici, to ani nepoznáte. Poznám ho. Poznáš Joža? Joža, no. On že aj poznám. Poznáš, ukážme si Sanďovu. Stani, keď si ale pustí. Dostanem taký. Ja sa Ty javíš, čo sa díváš, ty kokot maďar? A čo ste vedeli? Aj na tom futbale, jak ste boli. A ty si čí? Tak drevený. Peha. Mamina okno. Som sa pomýlil. A ty si začal hrávať fotbal? Menc ako vnúk. Očuješ? A keď nie, čiže ja poviem ten príbeh, ale keď ty nevieš, a ty si bol dobre, ty si dával góly, ty vyjebanec. Á, poviem to otvorene, a vy čo tam robíte, Ferky? Jaké je to teplúčké? A nejdeme spať dneska. Aha, však tu je dobré. A čo som mal robiť? A na futbale ste boli volať. Kde? A túto voľaku ty blázen, čo je Nie, dávaš? ste išli bez zaplatenia. Ste prešli voľako rýchlo. V Bratislave. Neviem, asi. Aj v Bratislave, aj Nitra, aj Maria, vyjede. V Bratislave. No. Československo, kde ešte ten sme boli oni, čo sú Spojené Emiráty, alebo Arabské. na Taliani. A sme predbehali, dali sme si, stojím tam, takto na prvý polčas, ja hovorím, ja sa nedôjdem do piči. Ja sa doštím, ja to jebem, ja sa radšej doštím.
A bratranec mi hovorí, že tu máš kelínek, čo sme mali pivo, som ste vy na pivo. A tu máš kelínek, hovorí, vyšti sa do toho, zapojím do normálne, vyšti sa do toho. Jaj. No však štín sa to už litra pôl, do piče sa Kristus sa to už musí byť hektoliter. A pod nama také dve herky, také perky a henty. A dali sme druhý gól, ja to matám, tak je to furt prázdne. A spodek bol oný deravý. A oni len preskakúvali takto, jak pod nama, jak takto ty si, no piči. Ja som henta, oni len preskakúvali. A ja som sa odbavúval. Joj. A naraz som chytil obidve, jak henty, bože. Dali sme druhý gól. Prosím, pozírám, a pode mnou nie je nič. A tí tam plávali. Dá, chlapci Ste moji. išli volať na aute. A ste strieľali po volače. Idď zebrať jeden do piši. A už nemôžete piť ráno, idete do roboty aj semňu. A kde robíš si? U Kováča. A čo? Po studu? Nie, čo tam ide na brigádu? Či od pondelku nastupujem. Zajtra je pondelok. Ideme a už poslednú onom. To sa mi ľúbi, že ste... To ste všetko z Úlaku. A ktorý je z Bull Street? Ani jeden. Ale Šoky je Maďar z Komárna. Som z Komárna, ale bývam v Ulaku už. A vy po maďarsky. To je Maďar rodený. A ty si sa priznám, ty si z Bull Street? Nie, ja som tuto z Budina, ja som pri Bulstri. Nevadí. Tu máš tesičku na stredičku. A ideme do piči Nitrara Dunajskej strede. Aha. To nebudete poznať. Tej sa volá oný Ľuboš Moravčík a Poznáme. už nepoznáš. Lebo tam je, a on bol pomocník oný. Jebeti Mariu Maďarsku, vyjebali, už ma napádajú u nás, vám. Vojsko. On na bytovke býval. Jara Bozáňovo bratranec. Jakýto. A ideme, a on bol pomocník, kde ešte bývalo, tie aj nevíte. Pomocník oné, pohraničné stráži. Tu boli hranice našej strede. No. A ty je? A to sa ja sám neba. Jaro oni doniesol, či čo to je? Oni doniesol červené víno. Páno Mári. A on bol oný, a poraz som si, že v prvej minúte sme dostali gól. Či som to nevyjebal. A on mal červené víno. A ja som začal vracať. Hovorím, vredy má všetko, Maďari vyjebaní. Prečo nadávate tým Maďarom? Dobre, ticho teraz, one. Ticho buď. Má zelené, až máš voľačo zelené, líca prežiť. Ja mám Toto zelené, nemôže No, pokračujte. No hovorím, že som z Pokračujte. Komárna. Ticho, no. Ticho, no hovorte. Na prvej minúte sme dostali gól. Jeho Máriu, začal som vracať, hovorí, ja mám vredy. A to červené víno, čo som vyjebal som 2 litre, ja sám. Ja mám vredy, že berte ma do nemocnici. A jedna z mal sme aj prehrali. A Nitrančan nám dal gól. Ledničky. Víš, kto je vedieť. Ideme. No, smerom, ja veľa neho sedím, pozíram. Naraz vidím DA, DS. Kokos vyjebaný. A on je ten kamarát Ľubo Moravčík. No, on je úplne, čo to je, útek Ukrajnáky. Daj, to bolo len pištol, čo nemoj. Vyťahol som ten kašlík, chytil som. Ide volať to za nama? Nejde. Tak ho predbehni a ísť za rovno ním. Tak takto, jak ste vy. A my sme išli, pekne si karúval, mal piči kokon maďarský. A naraz ja dal okno dole, vyťahol jak ono, Dalase. Pištol vyťahol na ňo. No nič, tak som tam nemal ani nabité nič, len tu onu, však, čo to bol, poplašák alebo krapiča. Tak to som jebol na ňo, pozrie sa doľava. Už aj išiel henta. Dobre, chvála Bohu, aspoň jedného som veľkú vyradil.
pekne si karoval, naraz sa pozrel doľava, a takto, jak onom, jak Santiago de Chile, no pteči. Nima kokot, ježi fura, to hvala Bohu, lebo 1-0 sme prehrali do piče. A hen tých kokotov nemocnici, čo sa mi radil, to ani neviem. A vy ste tam ugrcali voľakov, že? Čo? Tých oných. Tak tých Maďarov ste tam ugrcali. Ugrcal som, neugrcal. Neugrcali ste? To len holem. A do rána v Bratislave som nebol.